Vítajte v zákulisí tvorby mojej novej kolekcie Beat Studio. Až na spodu. Ako prvé som si spravil moodboard, jak vo fyzickej, tak aj v digitálnej podobe, kde sa rodí vibe, farby, textúry a celý príbeh kolekcie. Chcem spraviť niečo, čo nebude určené na bežné nosenie, bude totiž len umelecky estetické, kde sa fantázii medze nekladú. A chcem vlastne pracovať s rôznymi typmi látok, s vecami, ktoré nie sú určené na bežné nosenie. Vy budete súčasť celého tohto projektu. Spravím z toho sériu, kde vám od začiatku až po úplný koniec ukážem celý proces tvorby. Ako nad tým rozmýšľam, ako to všetko dávam dokopy. Takže dosť bolo kecov, poďme spolu vytvoriť prvý kúsok. Mám tu tento kus látky, je to asi pôvodne záves, ale našiel som to v sekači a zaujalo ma, až na spodu sú tie také kovové krúžka a že by to mohlo nejak zaujímavo vyzerať, že to je také lesko čierne. Mám tu ešte aj taký drôt, ktorý by som tiež mohol do toho zakomponovať. Akože mám problém s tým, že mám v hlave nejaký nápad, ale neviem to ako keby dať na papier alebo niečo, že neviem to proste tak nakresliť, ale mám to len v hlave a veľa vecí som už tak spravil, že som to len proste z hlavy všetko ako keby robil. A snažil som sa aj to nakresliť, ale dopadlo to katastrofálne. Vy ste nad zrkadlom, takže to budem nejak skúšať na sebe, že čo by som také akože spravil. Chcem nejak, že by tie krúžka kovové boli nejak dole, alebo asi dole. Neviem, či by to nejak držalo tú látku. Alebo niečo len také, že by to som spravil napríklad to len teraz, snáď vám veľmi nevadí to šušťanie tu pri mikrofóne, ale že proste niečo len to len teraz skúšam, hej, že nejak takto nejaké tak a že stadiaľ by nejak išli takto drôty zaujímavo. A keďže mám len takú plastovú figurínu, musím na ňu niečo dať, nejaké tričko alebo niečo, aby sa to nešmykalo. Sa s tým dá zaujímavo pracovať, keďže z jednej strany to je čierne a z druhej takáto zeleno-sivá, alebo aká to je. Že to viem nejak takto pootáčať a vyzerá to zaujímavo. Neviem, či to budem nejak strihať, alebo to len takto nejak naskladám. No nejako takto. Tu by som to nejak takto poprišíval. I tuto z boku. Tu by som spravil dieru na ruku. To by sa tiež mohlo nejak takto spraviť. Akože nemám s tým žiadne nejaké profesionálne skúsenosti, ani proste nič, ako som spomínal. Čisto je to len tak, jak to cítim, tak, jak to chcem robiť a jak to v mojej hlave vlastne nejak sa tvorí, deje. Ja len robím to, čo ma baví a to, čo chcem robiť. A presne tie také nejaké profesionálne, alebo neviem čo, neviem, ale tak si myslím, že najdôležitejšie je to, čo cítim a čo chcem vlastne tvoriť. Ten drôt by som mohol nejak takto, tak všelijak to zakomponovať. A vlastne ja tu ani nemusím dávať otvor na ruku, keďže
to nie je potrebné a zbytočne tu by bola len diera. Nie je to určené na bežné nosenie. Možno to teraz vyznie takto, že tu len som si nejak poskladal látku na figurínu, že to dokáže každý, ale tak pre mňa to je za tým niečo viac. To je len prvý model z kolekcie, takže nie všetko bude len takto, že nahádzané na figurínu. Podľa mňa to vyzerá celkom fajn. Ešte sa na to nejak popozerám, možno to prerobím, ale tak vyzerá to asi aj dobre, takto, ako to je. Len toto tu neviem, že či nechám takto, alebo nejak inak. Alebo že len takto proste by som to nechal. Alebo keby to nejak takto ešte nadvihnem. Mi to tu teraz padá, jak som dal dole to tielko, ale tak som chcel vidieť, že ak to bude vyzerať bez toho. No takže už to takto asi môže byť. Možno to vyzerá tak, že som len tu nejak nahádzal kus látky na figurínu a nejak to proste zhužval, alebo neviem, ako to nazvať. Ale tak pre mňa to je niečo viac, ako keby mám niečo v hlave, čo nedokážem takto vyjadriť a potrebujem to asi vyjadriť takto oblečením. Idem to teraz celé ručne zošiť, ale neviem, kde som zás dal tie ihly. Už som to navliekol, nitku na ihlu a bol to celkom boj. No takže už to je celé hotové, celý look. Pridal som tam viacej tých drôtov, jeden takto tuto hore, nie je to na bežné nosenie. Presne také som už dlhšie mal v hlave, že chcem spraviť, možno aj rok, pol roka. Akože sa mi k tomu podarilo dostať. Doteraz som uvidel len také veci, čo sa že aj dali nosiť, ako napríklad mikinu alebo nejaké trička, nohavice. A teraz chcem spraviť niečo také, proste niečo iné. Mne sa to popravde dosť páči a som spokojný. Čakal som, že to budem robiť dlhšie, ale tak stihol som to celkom rýchlo, nebolo to nič nejakej extra práce. Niekde budem viac toho robiť. Spravím si aj nejaký vlastný strih. Toto bude prvý model kolekcie. Takže dúfam, že vás toto video bavilo. Bol to proces tvorby môjho prvého looku pre kolekciu, ktorá ešte zatiaľ nemá názov, ale už sa mi niečo v hlave začína črtať, že ako by sa to mohlo volať, ale zatiaľ vám to ešte neprezradím. Takže nezabudnite dať like, nejaký pekný koment, odber a hlavne zvonček, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. A vidíme sa pri ďalšej tvorbe.